to už prakticky to vnímame od začiatku toho zrazu, že proste ten piatok sa blíži, ten deň toho zápasu, ale taká tá pravá nervozita si myslím, že príde až tesne pred tým zápasom. Teraz treba pociťovať letovú nervozitu, ale šampionátovú nie. Tak keďže hrávam v Turecku, tak lietame skoro pravidelne vlastne na každý vonkajší zápas, ale musím povedať, že nepatrí to medzi moje obľúbené činnosti a vždycky, keď nás začne triasť, tak som vyplašený, musím povedať na rovinu a väčšinou zvyknem niekoho držať za ruku. V klube to býva niekedy Janči Ďurica a teraz to vyhral Lukáš Kovajsa, takže je to šťastie so mnou sedieť v aute, ale teda v lietadle. Svojho času Slováci do Poľska chodili predovšetkým za tamojšími vychýrenými trhmi, teraz sa to však zmenilo. V júni naši futbalisti do 21 rokov boli na Európskom šampionáte 2017, no a nenakupovali tam, naopak rozdávali na dielky. Pekný večer všetkým športovým fanúšikom, vítajte v diskusii televízii Raj. Dnes tu máme dvoch futbalových sokolíkov, ktorí nám teda prileteli zo štadióna MŠK, Robo Mazaň a Miro Káčer, obidvaja teda účastníci Európskeho šampionátu. Chalani, vítajte. Dobrý večer. Ďakujem pekne, že ste teda prišli. Poďme sa trošku porozprávať o práve skončenom Európskom šampionáte, kde sa teda Slovensko prebojovalo. Na úvod možno otázka, začal som sokolíkmi. Vy ste už skúsení mazáci, vám to nevadí, že vás volajú sokolíci, Robo? A tak nie, tak ačkári sú sokolí, my sme sokolíci, sme mladší predsa, takže nevadí nám to. Možno aj do toho ačka nejako nakúknete a postupne sa tam prepracujete, určite aj Miro Káčer by chcel. Tak všetko je otázka času a individuálnej výkonnosti hráča. Dobre, poďme k tomu samotnému Euru. Slovensko sa tam teda nielenže prebojovalo, hrali ste tam fantasticky, vyhrali ste dva zápasy, jeden nevyšiel. Aký to bol zážitok? Čo to bolo to Euro? Tak Euro to je proste neskutočné. Neskutočné zážitky sme tam zažili s chlapcami. Zápasy, kulisa, štadióny, proste to sú nezabudnutelné veci. Na to budem v budúcnosti určite raz spomínať a škoda, že sme nepostúpili ďalej, ale hovorím, tie zážitky ostanú. Miro, ty si to mal, sme sa o tom bavili z prvého radu, len pukance chýbali, okolo teba teda behali hráči v tvojom veku, ale už napriek tomu teda takisto hviezdy, Angličania a podobne. Vychutnával si si to napriek tomu, že si teda do toho zápasového diania nenaskočil? Tak ja som sa snažil chalanom čo najviac pomôcť, či už v tréningovom procese, alebo ich pozbudiť čo najviac na ihrisku alebo šatni, takže ja som mal možno takú úlohu pomimo, že som nenastúpil, ale boli sme tam veľmi dobrý tím, veľmi dobrá partia a to si myslím, že sa ukázalo aj na tom ihrisku. Keby som možno mal zabrdnúť do tej šatne, tak navonok ste vystupovali ako takým entuziasmom spoločne, skromne, tak aká to bola šatňa, čo sa tam možno dialo? Tak ako v každom rozhovore ste určite postrehli, bolo spomínané tímovosť a ja to spomeniem znova, lebo to bolo hlavné, čo nás mohlo možno posúvať. Posúvať v tých zápasoch ďalej a my sme každý jeden hráč na to dbal a snažil sa robiť všetko pre ten tým. Keby ste mali možno vypichnúť z tej šatne, možno kto tam bol taký najväčší možno spáč, najväčší hundrož a kto tam robil naopak tú náladičku? Tak najviac asi Stano Lobotka tam robil to. Ten humor a najväčší spáč to asi nikto. Tak na tom ihrisku ste rozhodne nepôsobili zaspato. Hrali ste teda 3 zápasy, začali ste s Poľskom, čiže taká otváračka proti domácej krajine, je to vždy špeciálna motivácia hrať? Tak všetci boli plní očakávaní, čo ten zápas prinesie a my sme boli presne opak tých Poliakov si myslím. Myšli sme do toho zápasu skromne, chceli sme uhrať čo najlepší výsledok, ale nemali sme veľké reči pred zápasom. Mysleli sme od začiatku, od prvej minúty do poslednej a
Myslím, že sa to odzrkadlilo na tom výsledku. Roboty, keď si prišiel do Žiliny, tak si hral chvíľu práve aj v Poľsku. Sledoval si to, celú tú bublinu Eura, že na čo si Poliaci vôbec trúfali, lebo potom v podstate prehrali hneď prvý zápas a už sa to viezlo s nimi? Tak ako mám paradu Poliaci, ja som to vôbec nesledoval. Keď už sme prišli vlastne do toho Poľska, Poliaci mali tie vyhlásenia, že proste ich nemôžeme zaskočiť, nemôžeme ich ohroziť, tak to bolo trošku také z ich strany, si myslím, neprofesionálne. Čo ukázal samotný zápas, síce úvod mali oni dobrý, ale poviem tak, že im to asi uškodilo a nám skôr pomohlo a potom sme ten zápas vlastne otočili a vyhrali. Jasné, ono aj v tej kvalifikácii ste začali, tak dá sa povedať, že trošku zle, pretože ste prehrali, ak sa nemýlim, s Bieloruskom, ale potom sa to naštartovalo. Čo možno podľa teba, Miro, v čom bolo to čaro toho tímu, že to dokázalo potom už postupne na tú svoju stranu si nejak preklopiť, aj fanúšikov, aj v podstate tá hra vyzerala perfektne? Po tom prvom zápase možno, že padli aj trošku ostrejšie slova v šatni, aj po zápase a my sme si povedali, čo bolo zle a čo chceme ďalej. Jediné, čo sme chceli, bolo vyhrať všetky ostatné zápasy a postúpiť na Euro. Takže aj tréner Hápal vie občas šliapnúť na krk a zvýšiť slovo, alebo teda hlas? Určite áno, v tých zápasoch sa to aj objavilo, ale myslím si, že nám to neuškodilo, práve naopak nás to pozbudilo a zvládli sme tie zápasy. Čo možno prinieslo práve ten český kouč do toho týmu, keby ste to mali porovnať, ja neviem, tu s trénerom Guľom v Žiline, alebo aj predtým s Ivanom Galadom, lebo už tam sme badali také naozaj prvé zmeny v tej 21-tke, že niečo sa tam deje a hráte naozaj skvelý futbal, tak čo ten tréner spoza Moravy ešte priviezol? Tak ja si myslím, že hlavne bolo z neho strany, že nám proste dovolil hrať, na čo sme zvyknutí, aj s klubov zo Žiliny vlastne mal veľa hráčov z Trenčína, proste hráčov, ktorí vedia hrať futbal a proste nás tým nejako nabadal, aby sme hrali to svoje a predsa nám dal aj svoj systém a keď sme to sklbili, tak to aj tak vyzeralo na ihrisku potom. Mm-hmm. V týme bolo, ak som to tak bajočko spočítal, až myslím 10 hráčov, ktorí majú nejakú takú trenčiansko-žilinskú minulosť. To znamená, že Miro, podľa teba, že tu sa robí ten, na tom Považi a v Žiline ten futbal asi že najlepšie zo Slovenska? Tak ja si myslím, že áno. Možno, že niekto povie, že nie, ale čo sa týka futbalovosti, si myslím, že sme dva najvyspelejšie kluby na Slovensku a tým sa to možno aj odrkadluje v tej reprezentácii. Čiže aj keď sa spomínalo v súvislosti s tebou, že pôjdeš do Neapola alebo neviem kde, tak nie, Žilina je najlepšie. Tak to netvrdím, ale myslím si, že na Slovensku určite áno a v tej Európe si myslím, že tiež máme čo povedať. Ono v podstate, čo sa týka tých ďalších zápasov, prišlo tam Anglicko, sa dostaneme aj k tomu kľúčovému zápasu s tými obhajcami titulu, teda so Švedmi, ale s Anglickom to nevyšlo, prvý polčas výborný, čo sa potom stalo, chalani, prečo ste to vypustili? Ťažko povedať, aj Angličania ukázali svoju silu, majú tam skvelých hráčov a to aj potvrdili na ihrisku, my sme išli naplno stále, aj keď to nevyšlo. Ale proti ničo jednom sme si napravili chuť a zvíťazili sme dominantným spôsobom. No predsa len to asi prekvapilo úplne všetkých, že 3-0 myslím a teda ten výkon, aj držanie lopty, presnosť prihrávok, absolútne všetko, dominancia. Tí Švedi vám potom čo povedali, keď ten zápas skončil? Neboli aj oni trošku taký z toho vyšokovaní, že čo ste nás tu zmietli? Tak myslím si, že asi sme prekvapili všetkých, keďže Švedi boli 2 roky dozadu, myslím, majstrami Európy a my sme mali veľmi dobré mužstvo poskladané, mali sme hráčov, ktorí hrávajú dospelý futbal, hrajú za top kluby v Európe a to sa myslím, že prejavilo v tom zápase. Jasne, keď spomínaš teda to predošlé Euro 2015, aj tam sme sa skoro dostali, ale zastavili nás Taliani v takom veľmi čudnom barážovom dvojzápase. Robo, prinieslo to aj takéto sklamania, že tam bola tá baráž a teraz teda ten, dá sa povedať, taký zvláštny systém, ktorý nám neumožnil so 6 bodmi ísť ďalej. Ty si hral aj v tej predĺžšej kvalifikácii. Tak určite to zamrzne niečo takéto, keď sme mali tú šancu tam postúpiť, ale hovorím, ťažko niektoré veci ovplyvniť a toto bola jedna z nich proste, ale my sme tam zažili krásne obdobie, krásne zápasy odohrali, čiže na to budem veľmi rád spomínať. No, keď si spomínal teda, že hrávate dospelý futbal, väčšina toho tímu už, tak väčšina je aj zo slovenskej ligy, ak sa nemýlim, tak to znamená, že tá naša súťaž nie je taká zlá, je teda naopak dobrá. Nie, tak myslím si, že pre tých mládežníckych reprezentantov je naša liga veľmi dobrá, že môžu nazbierať skúsenosti, hrá sa v podstate dospelý futbal a tam v tej kvalifikácii nám to môže naozaj len pomôcť. Čiže keby sme to mali tak zosumarizovať, víťazstvo nad domácimi Poliakmi,
skoro remíza, aj keď napokon prehrá s Anglickou, a teda úplne ste zmietli poľského, teda švédskeho obhajcu, nepostúpili, pretože Taliani hrali s Nemcami tak, ako hrali. Vy ste pozerali ten zápas, že práve týchto dvoch proti sebe, že teda tu sa to láme, Česi tí boli viac menej jasní od začiatku. Pozerali ste to nejak spoločne, alebo ako to bolo? Tak individuálne viac menej sme to pozerali, sledovali ten zápas a keď sa skončil ten zápas, tak sme sa stretli vlastne v reštaurácii a boli sme smutní z toho, ale tak žili ďalej a to niektoré veci neovplyvňujú. Aj ste si zanadávali trošku? Tak ten prvý moment určite áno, už to potom z nás opadlo a vieme, že aj takáto zlá skúsenosť je skúsenosť a môžeme sa z toho poučiť do budúcnosti. Slovensko to tak rozdelilo, že jeden tábor hovoril, že tak to čo, ako hrali, to není fair play a mali hrať futbal. A druhý hovoril, že my by sme hrali v podstate tak isto, ak by sme boli v podobnej situácii, že nejakú remizu potrebujeme uhrať. Hrali by ste takto? Ťažko povedať, no ešte som nebol v takej situácii, čiže neviem, ale keď už to tak odohrali, tak to už bolo na nich a my sme s tým nemohli nič urobiť. Mm. Skoro ste boli a teda semifinalisti, alebo možno aj v niektorých fázach zápasu, aj keď od začiatku, myslím, tam Taliani vyhrávali. Tak čo by to bolo, keby ste boli v semifinále? To by ste boli aj takže namyslení? Nie, boli by sme za to veľmi šťastní a hlavne hrdí na to, že môžeme hrať ďalší zápas a bola by to ďalšia motivácia, keďže v ďalšom stretnutí by nás čakali Španieli, ktorí hrali skvelý futbal, mali tam veľké hviezdy už terajšieho futbalu. Mm. Bola by to určite motivácia sa ukázať v tom ďalšom zápase. Robo, ty si hovoril, keď v súvislosti s Kodaňou, ku ktorej sa dostaneme, že hrateľný je každý aj na tých Španieloch v semifinále. Hypoteticky, keby ste ich mali vyzvať, trúfli by ste si? Tak určite, tak každý zápas začína od 0-0 a to by bola o to väčšia motivácia hra proti ním, ako mi rozpomínal, že sú tam hráči svetového kalibru, čiže to by bola motivácia. Mm. Bola výborná atmosféra, či už v Lubline, ale teda aj na ďalších štadionoch, ale tie videá obleteli Slovensko, že teda fanúšikovia prišli, spievali hymnu spoločne, aj zimomriavky boli chalani, alebo ako ste to tak vnímali? Tak ja som to vnímal, že boli, aj myslím, že som sa bavil s chalami, takže bol to super pocit, že keď celý štadión spieval hymnu, oni tam stali, 11, proste bolo to na nich od začiatku. Ďalšími na striedačke pripravení do toho zápasu zasiahnuť, takisto zimomriavky všade a proste bol to skvelý pocit. Ty si bol tak pôvodne donominovaný v rámci teda tej záverečnej nominácie na šampionát. Aj si sa asi veľmi potešil. Bol si možno počas teda toho tých samotných majstrovstiev blízko k tomu, aby si do tej zostavy naskočil? Tak šancu mal si myslím každý hrať. Mohlo prísť nejaké zranenie, možno karty a každého trénera potreboval, aby bol pripravený na ten zápas a keď ho na neho siahne, aby podal na tom ihrisku čo najlepší výkon. Mm. Roboty si zahral v obrane v podstate aj s Milanom Škriňárom, o ňom sme sa rozprávali, veľa sa o ňom píše. Povedz nám iba, prestúpi alebo neprestúpi? Fú, ťažko povedať, to nie je otázka na mňa. A však teraz si s ním vo meste? Tá, o takých veciach sa bavíme, ale hovorím, nie je to otázka na mňa, nemôžem to tu takto verejne hovoriť. BMŠka, máte výborné mediálne tréningy, krásne si to teda z toho takýmto spôsobom uhral, ale počkáme si, samozrejme, držíme aj Milanovi palce, aj vám teda, aby to nejakým spôsobom šlapalo a prípadne sa, takisto by ste sa posunuli do lepších mustiev. Teraz vás ale čaká výborné mústvo v Líge majstrov, už budúci týždeň, je to Kodaň. Miro, ako na Kodaň? Dať minimálne jeden gól a žiadny nedostať. Doma jeden gól stačí? Robo, tebe by stačilo? Neviem, uvidíme, no ukáže to samotný zápas. Už ste si možno aj tak nejak začali rozoberať tú Kodaň, že čo to je, akým štýlom hrajú, aký to je klub, akých tam majú hráčov? Mali sme už aj tak tréningy mierené do toho zápasu s Kodaňou a teraz máme ďalší týždeň ešte si ich detailnejšie rozobrať a čo najlepšie sa na nich pripraviť. Mm, už ste aj prípravu nejak tak začali. Včera ste hrali s polským tímom, teda so Sigmou Olomouc, s českým tímom. Hrali ste na Slavii, tam 0-4. Zvláštny začiatok prípravy. Čo zatiaľ to neklape úplne, ako by malo? Tak dôležitý je ten zápas s Kodaňou a my sa chceme čo najlepšie pripraviť. Sice to nevyšlo teraz v príprave, dostali sme dosť gólov, ale verím, že máme ešte na to týždeň a tréneri nám dajú dostatok informácií, aby sme boli dostatočne pripravení na ten. Tá Slavia, ako vyzerá, majú tam aj Altintopa, ktorý ešte nehral. Ďalšie veľké hviezdy, silné mužstvo? Tak nakúpili asi, dá sa povedať, všetko, čo mohli a sú to mená, ale mená nehrajú futbal, ale my sa budeme sústrediť na seba, aby sme čo najlepšie boli pripravení hlavne na ten zápas na ňou. Ešte keby som sa možno vrátil k tej 21-tke, teraz už teda v zásade pre vás tá etapa skončila.
Bude to chýbať, Miro? Tak v podstate pre mňa ešte nie je preroba, áno, ale ja môžem hrať ešte ďalšiu kvalifikáciu a určite si z tejto, či už kvalifikácie alebo z tohto eura chcem zobrať čo najviac, aby som to mohol využiť v klube alebo v tej ďalšej kvalifikácii. Robo, pre teba etapa teda uzavretá, a aj by si si ešte zahral za tú 21-tku? Tak ja na čo spomínam, určite som tam prežil krásne chvíle, krásne zápasy odohral, ale život ide ďalej a čakajú ma nové výzvy a na to sa teším, hlavne a na to budem sa pripravovať. Miro, keby si mal pozvať fanúšikov na tú Kodaň, ktorá teda bude tu 12. už teda budúci týždeň, čo by si im povedal, teraz máš šancu? Tak príďte nás pozbudiť, budeme za to veľmi vďační. Každý jeden fanúšik je pre nás dôležitý, či už na tom samotnom štadióne alebo pri televízore, kto nám fandí. A my si to budeme veľmi vážiť a budeme sa snažiť, aby sme vás nesklamali. Chalani, držíme palce aj od nás, teda za celú televíziu, nech to vyjde. Nech sa tu možno stretneme a budeme konštatovať, že ideme do Kodane s náskokom, ktorý teda ten prípadný postup by nejakým spôsobom vykryštalizoval, tak aby bol pre Žilinu. Takže držím palce, nech sa vám darí. Ďakujem, že ste dneska sa zastavili. Ďakujeme pekne. No a priatelia, ďakujeme aj vám, že ste nás dnes sledovali. Futbalisti do 21 rokov v rámci slovenskej reprezentácie to majú za sebou peknú etapu. A tá ďalšia z pohľadu poharovej účasti našich klubov je v podstate aktuálne horúca. Žilina už teda budúci týždeň v Líge majstrov. Držte palce a potom si tu Kodaň rozoberieme. Majte sa krásne.